Vyzdobené vianočné stromčeky už v týchto dňoch nájdeme vlastne takmer všade, kde sa pozrieme. No sú aj také, ktoré okrem pohľadenia očí so sebou prinášajú aj úžasnú myšlienku. Jedným zo symbolov najkrajších sviatkov v roku sú síce práve ozdobené vianočné stromčeky, no ich podstata sa skrýva práve v tom, že sú symbolom obdarovávania. Veď kto si už vianočný stromček priamo na štedrý večer nepredstaví s darčekmi pod ním. Svoje by o tom vedeli rozprávať hlavne deti, ktoré už dnes netrpezlivo čakajú na svoje prekvapenia. Nie každé ale má to šťastie, aby mu jeho rodičia samozrejme prostredníctvom Ježiška splnili aj to najtajnejšie prianie. Hovoríme o deťoch, ktoré svoje sny snívajú v detských domovoch. No a práve na tieto sa opäť po roku zamerala pozornosť úžasných ľudí s úžasnou myšlienkou. Ide o stromček so strom splnených prianí a na tomto konkrétne, ktorý stojí za mnou, tak sú priania detí z detského domova z Martina. Koľko tu máme tých prianí? Tento rok je tu okolo 80 prianí. Stavebnice, knihy, autíčka na ovládanie, oblečenie či kozmetika. O tomto najviac snívajú deti v detskom domove. Mnoho prianí, až 70%, však tvoria priania pre deti ležiace. Tieto prianička obsahujú napríklad menalit, čistiace peny alebo nejaké štvorce gázové a takéto záležitosti, ktoré pomôžu konkrétne už tým zdravotným sestram, ktoré sa o ne starajú, keďže deti sú ležiace a nevedia vnímať a toto im naozaj pomôže, keďže sú to drahé záležitosti. Ako to funguje? Funguje to tak, že každý, kto chce pomôcť, príde k stromčeku. Na stromčeku si prečíta priania, to, ktorého zaujme, zvesí, zakúpi a buď donesie sem pod stromček, ak tu nájde dobrovoľníkov, ale tento rok pravdepodobne tých dobrovoľníkov tu na nebude toľko, tak by som poprosila ľudí, aby darčeky nosili priamo k SBS na prvé poschodie. Úžasný projekt vznikol už pred 14 rokmi, keď sa sympatická Julka aj spolu s priateľmi nakazili nadšením skvelých ľudí z českého Šumperku. A keďže dobro je naozaj nákazlivé, postupne sa tohto vypracovalo niečo, bez čoho by pre mnohých už Vianoce ani neboli Vianocami. Každý rok sme sa na to tešili a hľadali sme ten stromček, že kde by sme ho našli, aby sme mohli splniť nejaké želanie. Máme radi deti a chceli by sme práve tým pomôcť, ktorí tu na tú pomoc najviac potrebujú. Ideme plniť sen Zuzke s fénom a s nejakými potrebami hygienickými. Patrí sa pomôcť a potešiť deti, to decka sú základ. A vždy to je o tom, tie, ktoré nemajú rodinu a ktoré nie sú sami, tak aby neboli sami a vedeli, že na nich niekto myslí. A to je hlavná nosná myšlienka tohto stromčeka splnených prianí. Splnili sme dve, jedno dievčatko chcelo malé rádio, tak dostane malé rádio. Potom jeden ešte malý chlapček si prial autíčko, tak sme vybrali také, aby bolo pre neho bezpečné, aby sa s ním vedel vyhrať. Stromček bol v nákupnom centre naozaj len niekoľko hodín a priania z neho utešenie ubúdali, respektíve darčeky pod ním postupne pribúdali. Mimochodom, stromček je v tomto roku celkom nový a organizátorom ho venoval dnes už bývalý primátor mesta. No a okrem neho a mnohých ďalších, myšlienka oslovila aj známe pekárstvo. To zas ľuďom plniacim sny deťom, ako poďakovanie upieklo voňavé moravské koláče. Zdobili sme stromček včera so 6 dobrovoľníkmi asi 2,5 hodiny a už aj tí dobrovoľníci zvesili nejaké priania. A prečo sa takéto dve mladé dievčatá rozhodli, že budú takto v sobotu do poludnia a predpokladám, že až do večera stať tu alebo teda sedieť pri vianočnom stromčeku? Tak sme chceli pomôcť nejakej určitej charitatívnej akcii, ktorá môže pomôcť deťom spriemiť im Vianoce. Prečo ste sa rozhodli, že chcete pomôcť? V našom zbore je toto tradíciou, že pomáhame v tomto projekte už veľmi dlho, tak sme sa tento rok rozhodli zapojiť aj my. Sa nám veľmi páčila tá myšlienka tohto projektu. A aké sú tie vaše skúsenosti, keďže to už poznáte? Akí sú ľudia? Ľudia sú veľmi ochotní a milí a dosť sa zaujímajú o tento projekt. Ten vianočný stromček je tu oficiálne od dnešného dňa, ale čo ak zajtra tam už nebude ani jedno prianie, pretože budeme naozaj všetci takí štedri a ochotní pomôcť? Môže sa to stať. Chcem povedať ľuďom, že ak naozaj chcú pomôcť, tak nech sa poponáhľajú, lebo častokrát sa stáva, že po pár dňoch chodia, pýtajú sa, čo môžeme ešte kúpiť, lebo stromček je už prázdny. Tak ak by chceli pomôcť a už tu nič nenajdú, tak určite pomôžu nejaké veci pre tie ležiace deti, nejaké tie čistiace peny, gazové štvorce, alebo nejaké krémiky, alebo nejakú hygienu pre nich, alebo určite mohli by kúpiť nejaký spoločný darček. Minulý rok doniesli na hokejbal nejakú súpravu pre deti, ako kopec hier alebo nejaké veci. Čiže stane sa aj to, že tí ľudia robia radosť tým deťom napriek tomu, že tie priania tam už nie sú? Áno, chcú pomáhať. Prišli sme vyslovene kvôli tomuto projektu, aby sme ho podporili, lebo je to naozaj krásna myšlienka.